Čaute, mám pre vás ďalšiu fajnotku, tak sa poďme pozrieť. MT-10. Úplne najväčšia šupa z celej rady MT. Tá motorka, čo sa týka dizajnu, to je vyslovene Robocop toto. Žlté kolesa, šedý ostatok. Ináč tejto farebnej kombinácie si viete aj 125, aj 07, aj 09 navoliť, takže či sa páči alebo nepáči a dá sa to aj pri desine. Takže dizajn na to si spravte názor každý sám. Čo ma mňa zaujíma, motor, radový štyrval 160 koní. Papierovo není to úplne najsám silnejší naháč, ale pocitovo, ako je to fakt bomba. Strašne ide ten motor. A je to aj preto, lebo je tam používaná crossplanová technológia, čiže rozhádzaná kľukovka. Preto to má aj taký zvuk, aký má. To si ukážeme, to stojí za to. Lebo ten zvuk je na tej motorke fakt úplne že božský. Dobre, čo sa týka podvozka, je to nastaviteľné, ale manuálne. Takže šrobováčik do ruky a nastaviť si komplet všetko tak, ako treba. Čo je fajn, veľké široké sedlo a posed. Na tej motorke síce relatívne vysoký, ja som na špičkách, čiže som špičkový jazdec, hej. Ale rádi sú relatívne vysoko, hej. Čiže nie som tam nakopnutý na pradu úplne, ale naozaj je to relatívne pohodlné, dá sa z toho kúpiť aj tá turistická verzia. Čo sa týka toho, čo tu mám z elektroniky, klasika, palubný počítač, viem si meniť jazdné módy, jednotka, dvojka, trojka, viem si meniť trakčnú kontrolu, samozrejme počas fungovania na motorke od jednotky po trojku, mám tu palubný počítač, ukazujem tie denné počítadlo, kilometrov, ostatné veci, takže všetko viete, má to samozrejme ABS, trakciu, všetko. Teraz počúvajte, čo je na tej motorke najlepšie. Príďte sa na to pozrieť. Motoshop Žugor, Banská Bystrica. Ahojte.